Zdravím a vítam vás na webe itnavod.sk. Moje meno je Robo Lenický. V tomto videonávode sa budem venovať o základnom skriptovania v programe ANSYS. Takže, spustíme si ANSYS. Doteraz všetky videonávody boli takým spôsobom, že sme len vyklikávali v menu, čo chceme a tak. Ale keď sa robia komplikovanejšie projekty, tak by sa to takto riešiť nedalo, pretože potrebujete meniť záťaže a stále to tam vyklikávať by trvalo veľmi dlho. Takže pracovný adresár si nastavíme si nejaký job name, spustíme to, spustí sa nám klasický ANSYS, mechanical APDL, pracujem v verzii 13.0, on nedlho vyjde 14. Trošku si prispôsobíme prostredie, aby sa nám lepšie pracovalo. A teraz môžeme si povedať, že budeme modelovať nejakú tepelnú elektrickú analýzu, aby sme tam mali viac prvkov. Takže dáme si preferences, zredukujeme si to na termoelektrickú. A teraz ideme preprocesor, element type, pridávame si typy elementov. Takže chceme termoelektrickú, tak tu je taká možnosť, že termoelectric. A ja si vyberiem 226. To je 20 uzlový tehloidný, dáme OK. Vyzerá jak taká tehlička. Tu je key option jednotka, keď si dáte options, tak tu je analysis type a musí tu byť thermoelectric. Dá sa tam prepnúť aj na niečo iné. Iné, nič iné meniť nemusíme, dáme OK. A keďže chceme robiť tepelnú elektrickú analýzu, tak chceme nejaký drôt, ktorý bude ochladzovaný v nejakom prostredí vzduchu napríklad, tak potrebujeme aj definovať surface elementy. To sú elementy, ktoré sa aplikujú na plochy, ktoré sú prepojené. Keď máme napríklad dva materiály a podobne. Čiže keď je tam nejaké pnutie napríklad medzi dvomi prvkami. Takže dáme si pridať a tu je, že surface effect. Neskôr ukážem, čo to ten surface element vlastne je. Toto máme 3D prvok, takže opäť potrebujem 3D. Ja som si vybral 152. Robí sa to podľa helpu. Ukážem vám ako. Si zatiaľ zavriem. Dáme help, čiarka a teraz chceme help o tej 152. 152. Načítá sa nám ANSYSová help. Toto sa používa veľmi často v ANSYSe pri skriptovaní. V podstate nonstop to budete používať help. To je všetko rozpísané. Takže toto je ten surface element, tak toto vyzerá, je to taká plochá vec, ktorou sa to prekrie. A tu sú nejaké jeho vlastnosti, special features. A sú tu key options, sa to volá, key opt. A nastavujú sa tu. Kde máte, takto jak sme ho pridali, to je tento, 152, tu máte options. A tu sa tie key options dajú nastaviť. A v helpe máte o nich popísané, čo to je. No, my budeme niektoré potrebovať zmeniť. Takže budeme potrebovať zmeniť konkrétne toto, lebo keďže je to dôvod, ktorý je v prostredí, potrebujeme tam konvekciu. A preto potrebujeme include one node ešte. A tiež potrebujeme, že tepelný tok, tá konvekcia bola totiž to počítaná ako priemerná teplota medzi povrchom toho drôtu a okolitou teplotou. Čiže dáme average. To je podľa toho, ako máte zadefinovanú tú konštantu konvekcie. Dáte OK. Tu si to pozriete. Zmenili sme tento key option 5 a zmenili sme ho na jednotku, aby obsahoval one extra node. A tiež sme zmenili túto osmičku, čo je tepelný tok. A zmenili sme ho na dvojku, čo sme dali ako priemernú teplotu, čo je TS plus TB lomené dvomi. Ako surface plus bulk lomené dvomi. To máme zmenené. Tam je OK. Takto sme to naklikali. A teraz ako sa to robí pomocou príkazu. Tak v prvom rade skripty sa v ANSYSe načítavajú ako makra. V tomto príkazovom riadku iba zadáte názov, ale musíte ísť najskôr do pracovného adresáru. To je pracovný adresár môj.
dáte práve tlačítko, vytvoríte nový textový dokument, text.txt, dáte mu názov. Názov, ja zvyknem dávať base, môžete ho volať akokoľvek, nemal by byť moc dlhý. Odporúčam do 8 znakov, potom to môže robiť problémy. Bodka a musíte dať Mac ako makro. Dáte OK a vidíme, že máme súbor base.mac, ktorý je zatiaľ prázdny, tak si ho môžeme rozkliknúť, otvoriť a ideme si ho upravovať. Takže chceme tam v prvom rade sa píšu, na začiatok každého makra je dobré napísať tieto tri príkazy. Finish, to je prvý. Ten nám zabezpečí to, že sme na začiatku. Potom ďalší príkaz je clear all. To je v podstate premaže všetko, čo je pamäti, parametre, geometriu, všetko. A potom ešte jeden príkaz prep 7. Prep 7 sa dá používať v klasickom ANSYS-e. Stará sa o to, že keď ste napríklad v menu solution a niekde ste tu zahrabaní, tak keby sem napíšete príkaz na vytvorenie povedzme kocky, tak vám ho ANSYS nezoberie, pretože nemôžete byť v menu solution. A prep 7 zabezpečí to, že sa nachádzate v tomto základnom menu. Čiže môžete používať všetky príkazy. Takže preto je tam prep 7, aby ste sa dostali na začiatok, keby ste mali ANSYS náhodou otvorený a boli by ste niekde rozklikaní. Čo sme ďalej robili, sme vytvárali elementy. Na vytvorenie elementov je v ANSYS-e príkaz et. Môžeme to spraviť opäť klasickým spôsobom, ako sme robili tu, že help a teraz si dáme to et. Napíše nám, čo to je. Alebo potom sa dá spraviť aj tak, že tu je search a napíšete tam to et, dáte search a vyhodí vám to. Takže vyzerá to takto. Vyzerá to dosť komplikovane, ale také komplikované to až nie je. Keď chceme vytvoriť element, typ elementu, dáme teda ten príkaz et, to je na vytvorenie, dáme ho poradové číslo a dáme označenie toho elementu. Prvý sme vytvorili 226, čo je termoelektrický. Enter a je to. Toto všetko, čo tu napíšeme, potom uložíme a následne to načítame v ANSYS-e. Teraz v tej 226 sme ale volili ešte niečo. A dáme si teda vyhľadať tú 226. Je to solid 226, je celý názov. Chceli sme tam termoelektrickú analýzu. Takto vyzerá ten element. A termoelektrická analýza, takže musíme zmeniť to, čo sme menili v tom options. Tu, preprocessor element type edit 226 options. A tu je analysis type. K1 a je tam termoelektrik. K1 nám ukazuje, že je to key option 1 a robí sa to príkazom k opt čiarka. Teraz sa tam nachádza poradové číslo toho elementu, čiže ktorý chceme meniť. Mali sme jednotku. Toto je jednotka, takže tu musí byť jednotka. A teraz chceme zmeniť čo? Chceme zmeniť key option 1 K1, aby tam bol termoelektrik. Ako to spraviť? Takže nájdeme si help a tu máme takú tabulečku. Tu je termoelektrik, má číslo 110. Čiže dáme key option 1 je to, ako jednotka a dáme 110. Je to konkrétne 110 kvôli tomu, tu je to aj popísané, že je to tepelná je 10 a elektrická je 100, preto je to 100 plus 10, čiže 110. A inak je to uvedené v tejto tabulke samozrejme, aby sme nemuseli počítať. Ďalší, týmto máme vytvorený ten prvý element a ďalší element, ktorý sme vytvorili, zase vytvoríme ET, teraz už to je poradové číslo 2 a bola to 152, bol to ten surface element. Môžeme sa na neho pozrieť, tu je surf 152. No a tu máme lucky option. A menili sme z toho niečo. Takže ideme k opt
A teraz dvojky a ideme, čo sme menili. Takže nájdeme si tú 152, už sme ju raz vyhľadali. A menili sme key option 5, tu je to. A dali sme to na jednotku. One extra note sme tam dali. Ak si nespomínate, tak toto sme menili. 5 include one note. Čiže do toho súboru napíšeme 5 a zmenili sme to na 2. O, oh, pardon, 1. Toto. Ďalej sme ešte menili ten tepelný tok. Dali sme tam priemernú teplotu, to je toto. Čiže vidíme, že je to key option 8 a možnosť 2. Čiže key option, sťahuje sa to na element číslo 2. Je to key option 8. A je tam možnosť 2. Dáme save. Keďže sme v adresári, v ktorom pracujeme, vo working directory, tak dáme názov nášho súboru, bezprípony base, bezprípony Mac, iba base, a načíta sa nám to. Načíta sa nám to isté, čo sme mali vytvorené. Čo sme vytvorili takto klikaním, sme teraz vytvorili pomocou týchto príkazov. Konkrétne toto sú tie príkazy. Obdobne sa dajú riešiť aj iné veci. Ďalšiu vec, ktorú pri modelovaní treba spraviť, sú materiálové vlastnosti. Takže dáme material properties, material models a tu si potrebujeme vyklikať to, čo chceme. Takže chceme elektrotepelnú analýzu, takže si dáme hustotu, to potrebujeme snáď vždy. 8960 kg na meter kubický. Špecifické teplo označené ako C, to je 385. Merná tepelná vodivosť je pri medi, to je medený druh 401, to sú všetko údaje vyčítané z tabuliek. Tieto údaje v podstate zadávame ako konštantné, ale väčšina z nich sa mení s prechádzajúcim s meniacou sa teplotou, sú závislé od teploty, ale keďže si to trochu zjednodušíme, tak to stačí takto. Potom ešte potrebujeme, keďže je to tepelnoelektrická, potrebujeme prechodový odpor. Nájdeme to v zložke Electromagnetics, Resistivity a dáme konštant. Je to 16,78 E-9. E-9 znamená, že krát 10 na minus 9. RSVX sa označuje. Dáme OK. A tak to nám ich sem dalo. Môžeme zavrieť krížikom a sú vytvorené. V súbore sa to robí pomocou príkazov a je na to príkaz MP. Môžeme si dať teda help. Dáme si MP ako Material Properties. Tu nám ho našlo. A ako to je? Takže tu sú tie vlastnosti, ktoré chceme meniť. Takže prvú sme menili hustotu. Mass density. Má označenie dense. Čiže MP dense. Potom je tam mat. Ďalej sa dočítame, že to je materiál reference number. Máme iba jeden materiál, keby sme mali ten medený druh a mali by sme tam, ja neviem, nejakú cínové upnutie alebo niečo podobné, tak by tam bolo niečo iné, ale máme len jeden materiál, tak je to jeden. A teraz dáme hodnotu 8960. Obdobne zmeníme ďalšie vlastnosti. Mali sme tam napríklad špecifické teplo, označuje sa C. Opäť dáme prvý materiál. To sú všetko vlastnosti prvého materiálu. A C-čko bolo 385. Dáme MP. Vidíme, že je tu thermal conductivity. KXX. Aj tu sme zadávali. Tam má hodnotu prvý materiál a mala hodnotu 401. A ešte sme zadávali to RSVX. To je toto. To sme zadávali. Je to opäť materiál 1 a bolo to 16,78 krát 10 na minus 9. Dáme save.
Uvidíme, je to celkom praktické, napíšete base a načíta vám to všetky elementy a tiež vám to načíta o vlastnosti toho materiálu. Tu si to môžete pozrieť. To sú oni. Obdobne sa robí geometria, robí sa tak sieťovanie, ale to sa dozviete v ďalších videonávodoch. Ďakujem za pozornosť.